Aj keď by som to úplne nenazvala návštevou u Danky Totovej, skôr návštevou nejakej špeciálnej čokoládovne. To tu krásne vonia čokoládou. A Danka nás dnes naučí vyrábať čokoládové bombóny, alebo bombóny, alebo domáce pralinky. Domáce pralinky. Predpokladám, že väčšina z vás miluje čokoládu. No ja určite. Čiže to je presne pre mňa téma. Tak čo teda potrebujeme na to, aby sme vyrobili takéto domáce pralinky? Potrebujeme kvalitnú čokoládu. Ak chceme robiť mliečnu, tak mliečnú čokoládu, horkú alebo nejakú bielu čokoládu. Keď niekto nemá takýto špeciálny prístroj na temperovanie čokolády, tak v vodnom kúpeli. A toto sú čo? To sú čokoládky? Keďže budeme robiť domáce pralinky, ale nie odlievané belgické, čo na to sa používajú také špeciálne formy, budeme robiť trufle. Sú to takéto guľočky, do ktorých teda spravíme si nejakú plnku. Poďme na to rovno. Do tej plnky buď si urobíme nejaké ganaše, tej plnky do praliniek sa volajú ganaše, čiže urobíme nejakú špeciálnu plnku s kombináciou nejakým čerstvým ovocím. My tu máme teda jahôdky, ale tým, aby sme to urýchlili, tak si spravíme také jednoduchšie. Potom na ochutnávku, teda divákom nie, ale nám ostanú. Dôležité je povedať, že napríklad pri tej bielej čokoláde, tam sa nesmie nejak prevýšiť tá teplota tej čokolády viacej ako 28 stupňov. Aha. Pri mliečnej je 30 stupňov a pri horkej 32. Aha, a čo by sa s ňou stalo? Stane sa to, že keď to budeme dávať do tých košičkov alebo do tých guľočok, tak stane sa nám to, že sa nám roztopí ten obal. Naplníme. Jej. Musíme trošku potriasť, aby nám klesla tá plnka. Necháme to zatuhnúť, najlepšie v ladničke. Takto to vyzerá, keď je to zatuhnuté. Ja by som povedala, že tak, že zaštuplujeme tú pralinku. Že to len takto navrch dáme. Spravíme tam taký štuplík. Ja sa priznám, ja to potom ten bonbon zjem, takže... A ak to máme, tak teraz záleží na či to budeme ponárať do bielej čokolády, alebo horkej, alebo mliečnej. Wow. A teraz sú dve možnosti. Buď to dáme do nejakého, ja neviem, lieskového oriešku, kokosovej múčky, alebo keď chceme naozaj originál trufle sú také, že sa dávajú do kaká. Takže... Máme tu kakauko. A teraz... To je splnený sen všetkých detí, podľa mňa, to, čo robíme. A už to vlastne je. Aha, na to tu máš tú sieťku. A necháme to takto... Zatuhnúť zase. Pokračujeme ďalej. Teraz dáme do kokosu, no a takto si môžu naši diváci vymýšľať, na čo majú len chuť však. Presne tak. Je niečo ešte také, na čo by sme si mali dávať pozor? Nezjesť to skôr, dokým to nezatuhne. Tak, toto bola úžasná rada, prosím vás, držte sa jej a verím, že sa vám potom podarí vyrobiť si takéto vlastné čokoládové bombóny. My ďakujeme veľmi pekne.